Ahojte, volám sa Tomáš Roxer, mám 29 rokov a venujem sa športu s názvom Powerchair Hockey. K tomuto športu som sa dostal pred 4 rokmi, keď som navštívil tréning týmu Blue Sky Butterflies v Dolnom Kubíne. Hneď ma to zaujalo, bolo to rýchle, plné energie, no najmä vhodné pre mňa ako človeka priputaného na elektrický vozík. Rozhodol som sa to okamžite vyskúšať a odtedy je to moja športová vášeň. Od roku 2022 som hráčom týmu Blue Sky Butterflies. Spoločne s týmom pôsobím v Českej Powerchair lige, zúčastňujem sa medzinárodných turnajov a absolvujem pravidelné tréningy a sústredenia v Dolnom Kubíne. Medzi moje najväčšie doterajšie úspechy patrí zisk 2 bronzových medailí v Českej Powerchair lige, účasť na medzinárodnom turnaji v Plzni a samozrejme niekoľko individuálnych ocenení v Českej Powerchair lige. Finančnú podporu z grantu by som využil na kúpu nového elektrického vozíka, nakoľko môj terajší vozík sa na poslednom turnaji poškodil a už nie je funkčný. Bez elektrického vozíka nie je možné tento šport vykonávať. Budem nesmierne rád, ak sa ma rozhodnete podporiť a umožníte mi sa ďalej rozvíjať a plniť si svoje športové sny.